opitá a ešte k tomu aj bez vodického preukazu. Táto 25-ročná žena z Brestovia si to poriadne zavarila. V Trnave ju za volantom zadržala polícia, ktorá si ju všimla vďaka jej zvláštnemu spôsobu jazdy. Opakovanou dýchovou skúškou jej policajti namerali v prepočte 2,52 promile alkoholu. Žena skončila v putách a musela čeliť obvineniu z prečinu pod vplyvom návykovej látky.